Nami stojí už viac než 30 rokov. Im tu vzduchu by som okamžite ja strekol. Im tá je viac vod ako v saune strop. A super cecky je proste tip-top. Ona má to, čomu sa hovorí sila. Je tak záhadná, môj píšoš na ňu číha. Ktorý nej sme s kamošom neraz pili. Kvôli tej ptoche si podrežem žily. Absolutne mi nevadí jej bratský neherik. Vybavý mudrec od Slovan. Jedeho segre donesie modré z neba. Budem poslušný jak spevák bez deda. Skončí s chlastom. Není problém. Poďme do parku. Není problém. Hinta bunda. Není problém. Ale tasku. Není problém.